Zdravím vás, je tu Maniak, je tu konečne ďalšie pokračovanie Ruského parku. Minulý deň ste si určite dobre užili. Prepáč, že som teraz 2 dni nahodil žiadne video. Ale teraz to zmeníme. Dobre, takže ideme na to. Neviem ani, kde sme to naposledy skončili. A tu. Haló, je tu niekto? Haló? Haló? Kurva, tak je tu niekto, zve sa tu niekto. Čo sa tu stalo? Kde sú všetci? Netuším. Na lodi. Žiadne dôkazy. Išli si pocvičiť do posilky. Búrka prišla. Sú na lodi a tam majú veľkú party. Dievčatko má žiadne očička. Keď tu položíme tú španielku. A to je zrejme zakrátaná. Jess, I think we should stay by our patient. Vieš čo, choď radšej dozadu trošku, okay. Hej? Lebo keď vidím tú papračku... OK, ale prečo hovoríš takto? Vidíš tam tie hovná? Toto teda kosti. Niečo nás chce kontaktovať. Ide to z PA systému. Je to ten channel, keď sa to čo stane. Taký kanál, tam sa kontaktujú všetko. Čo, musím sa tu poobzerať. OK. Nič tu není. OK. Kosti. Kamene. Kosti a kamene. To je nejaká papička. Niekto mu... Čo mu to odrzalo? Čo sa to kurva stalo? Sú to také kamery, že by sme to hodili na YouTube? Tie vraždy z Nelsenveru. OK, asi tu už nič není. Teraz sa hľadím sem, takže dám mi číslo 1. Poď, poď. Ideme na poschodie. OK. Ty vieš, že vieš šprintovať. Nehoraj. OK, čo máme tu? Môžeme stlačiť a čo? To potom stlačíme. Nejaké krabici. Aha, sú tam akčné figurky T-Rexa. To je ten mega veľký dinosaur. Dobre. Zapneme tu voľačo. Čo sa stalo? Počkaj. Čakaj. Vejtuj. Á, niečo počujem. Aha, je to, tu je Radiko. Pomôžu nám? Máme to. Musím to naladiť. Čože? Naladiť? OK. Haló? Tu je Gary Herding, môžu obdobne. Viem, kto si. Som Laura Sorkinová! Doktorka Sorkinová, ste tam? Áno, si v labe som. Dojebané sú linky! Telefonické! No, my sme v tom centre a je to tu prázdne. Prišiel tu tornádo. Alebo dinosaury, niečo podobné. Poslednú nocu sa tam niečo strašné stalo. Bol tam ako pekle tam bol. To vám vravím, hrozné to bolo. Ale ja nerozumiem, čo mám robiť, kde mám teraz ísť? Mám ísť do helikoptéry? Ja neviem ovládať helikoptéru. Ja držím v rukách toto a komunikujem s vami a trstú sa mi ruky, máme tu zranenú španielku a sú tu nejaké toxíny, ona je pohryzená, ja neviem, proste zmení sa na dinosaura, požere nás tu. To znie dobre. No a čo má s očami? Má oktopusy v očiach? Áno, áno, má hrozné oči, keď sa aj pozriem do očí, tak sa skoro pozvraciam. No, je to hrozné, musíte ju sem doviesť. A ako to viete? Čo sa je stalo? Nepotrebujete to vysvetľovať. Proste... Doktorka Solinová, rešpektujem vás a musím ju zabiť. Čože? Dôverujte mi. Potrebujete elektrický toxín? Aha, okej, takže mám ísť do laboratória, okej, nemám čakať. Zoberiem pušku a ideme na to. Okej, takže, počkajte tam, hej? No tam čakajte? Ale my tu nemôžeme čakať, veď sú tu nebezpečenstvá.
prosím, moje instrukcie musíte akože, musíte mi dôverovať, potom mi zavolajte. OK, OK. Dobre, takže tá žena nám vraví, že musíme pre ňu pracovať a nájsť nejaký transkvý líder. Má to byť v aute. OK, ja si idem po to. OK, všetko, počúvaj ma. Neriskuj, nesmieš riskovať. Neboj sa, ty, pohodička, kapustička. Dobre, takže tu máme zaujímavý rozhovor. Haló? Je tu niekto? Nie? Za nej. Za ňou chodím po schodoch, to je toho mňa. Čo to tam nie je? Nie, aby sa skryla za ten múr. Hlava je trčí, jej odriznuje hlavu. Oh shit. Tam sa niekto vysral a potom do toho vstúpia. OK. Chcel som to zvládol bravúrne. Prečo ju sekla? Aha, už ju sekla. Čo to je? Nič. Dobre. Chcete našlenie takto do rytky, dievčatko? Ber to a utekaj. Ja! Otočíš sa? Nič? Jo, čistá pratička. Som hrobý na teba. Ten chlapík vie, čo vychoval? Bože! To bolo! Ocko! Kde si, ocko? Jess! Poď sem, kurva! Čo? No do pičnej diery. Oci! Kurva! Moja tvojo aj s T-Rexom. Boha, dievča, ty aj sa ne... A sakra! Jess, nehyb sa! Iba to vidí, keď sa hýbeš! Dobre, zlatíčko, v pohode? Som v poriadku! Tam, ostaň, ostaň, nehyb sa! A kurva, čo je s touto ženskou Španielkou? Čo mám je? Čo mám kurva je? Máte záchvat, máte záchvat! Nebojte sa, bude to v poriadku, donesiem vám baterky, teda, voda čo vám donesiem. Taký Red Bull. Oci, ja mám tie veci! Nie, ostan tam, ostan kurva tam! Oci, neopustím ťa! Neboj sa, ja to zvládnem! Mám na to! Ty dlho nevydržíte, že? Ho, ešte máme hodinky. To mám akože dať, aj. Počkaj, kde sú tie veci? Padni. Kurva! No, kde je dievčatko? Kde je dievčatko? Nie, nie tu dievčatko. Ukázam. Ušem, škoro tam! Čo mi to tam drží? No vypadni s tou hlavkou. No veď nekempí tu na mňa! Čo mi naspäť? Nie, počkaj, to tam je začal blikať. Možno ma otec začal spraviť. Len vyršte, vyršte! Sakra, čo mám urobiť? Mám krabicu. Ja to hodím na zem, aby som pomohol dievčatku. Boom. It's gonna take more than that to get its attention. Ty si bol ako nepomohol. Tak znova. Ja mu to musím na chvíľu zase džubnúť. Toto nereaguje. Ja musím ho trafiť. Áno, pochopil som to. Nemáme veľa času. Španielka nám zomrie. Chlap nebude mať svoju španielskú ženu. Dievčatko nebude mať svoju... Bože, ako sa to volá. Svoju macochu nebude mať. Dobre, ešte jednu krabicu. Ak to už teraz nedáš, tak už fakt...
začnem pochybovať. Nie, aby otvoril tú krabicu, vlastne nemá ako, hej, to som sa vypáčiť a tie plišáky, čo to tam má byť, T-Rex, čo to má zeto, ne? Nie, to asi to nefunguje. Áno, jeden presná trefa. Áno, musíš zostať dostať. Ako ty trotl? Toto čo tam je? Dr. Sorkin? Doktor má Sorkina, potrebujem pomoc. Máte injekciu? No, nemáme, ale... Stratím signál! Kurva, sanova bitch. Dobre, skúsim ešte raz tú krabicu. Nemáme veľa času. Dvihnej tú krabicu, poď. Zamakaj. To je kretén. Dobre, s krabicami to nebude. Nemáme veľa času, čiže... No čo s tebou? To zožere, dvíti. Ty chlapte musí tako pomôcť. A keď to je mumák? No čo spravíš, no čo? To je blbú, toto. Aha. Aha, pustil som nejakú hudbu. Vítajte v Jurskom parku! Vítajte, vítajte! Ja to počujem. Super, to mi čo pomohlo akože? Som ešte viac nervoknul. Áno, musíš zobrať jeho pozornosť alebo niečo podobné. Chcem ešte raz skúsiť tú krabicu. Dobre, no ale... Nemáme veľa možností. A neviem na to prísť, čo s tým spraviť. No to je úžas. To je neskutočná hra. Džubni to tam. No, ty si krv. Nemám slov na toho chlapa. Nemám slov. Jebni tam tú španielku po ňom. Do chvosta mu ju hoď. A už nemá raňajky hneď. Dobre, tu nič. Aha. Mežo nezaujímam. No to je pred jedlo, čo? Tak sa môj oce je uvieť. Dobre, môžem len tu stlačiť, čiže na tú španielku škaredu a zobrať krabicu. A krabicu si krepí a slepí a všetko možné. Dobre, Jess, je to na tebe. Vieš o tom. Let's go! Ma to napadlo teraz! Ja som teraz umúdral. Tu stoj, Jessik. A ty teraz jebneš krabicu po ňom. A ona to potom poprobehuje. Bože, ja som taký asi múdry. Čo to kurva je? Bež, divča. Presne, my sme úžasný tým. A sakra, ty krpe, decko. Zdvihni to. A, tak. Dobre, bež. To je úžasné. Ale ja som sa na to prišiel, no. Oci! Dobre, ideme na to holka. Druhý pokus. Dúfam, že ja teraz nezožerie. Ok, máme to. Bež. Run. Jo, good job. A to stlačil rybku do hora, pre nemoj to robiť. To je strom, už jedenáctkrát doma. Ok. No, makaj, holka, máš na to. Máš na to gule, ty nemáš gule. Máš na to copiky. Poď. No vidíš. Keď to zjem čukať šipku dohora. No, ty šipku dohora. Ty kokos. Super holka. Som pyšný na teba, tvoj obko je na teba pyšný. Poď, tatko. Mám to si! Dobre, daj mi injekciu. Pichne mi to riadne do srdca. Musíš ju podržať. Počkaj. No tak je to nepichnem do srdca, čo je to... No tak to si riadne slabúčko pichlo.
Ja, vylepšila sa aj grafika očí. Dante, stoj! A sakra, nerozumie. Čo tam zvára? Ten T-Rex. Tým oknom! Budeme tým oknom. OK. Toto bol taký 15 minútový diel, to vám určite stačilo, dúfam, že ste sa tak zabávali ako ja. Podľa mňa to bol vydarený diel, tento T-Rex nám trošku akože robil zle. Dúfam, že sa vám tento diel teda páčil a uvidíme sa v ďalšom videu. Majte.